Kompletnú databázu všetkých evidovaných psov už nájdete na internetových stránkach niekoľkých mestských častí. Zoznam evidovaných psov obsahuje informáciu o mieste, kde je pes chovaný spolu s číslom známky, rasou a dátumom, odkedy je pes evidovaný. Úrady sprístupnili údaje o prihlásených psoch najmä kvôli odhaleniu majiteľov, ktorí držia psy na čierno a neprihlásili ich. Takúto evidenciu nájdete zatiaľ na stránke mestskej časti Západ, Sever a sídlisko Ťahanovce. Aj v tomto roku bude krajská samospráva hľadať osobnosti a kolektívy pre udelenie ceny Košického samosprávneho kraja, ako aj ceny a plakety predsedu KSK. Návrhy na udelenie ocenenie je možné zasielať do 30. júna na úrad Košického samosprávneho kraja poštou aj elektronicky. Dnes sa začína Európska dopravno-bezpečnostná akcia, do ktorej sa zapoja aj policajti na celom území Slovenska. Organizujú Medzinárodná stavovská organizácia TISPOL, združujúca služby dopravnej polície európskych štátov. Tento týždeň sa policajti pri kontrole zamerajú najmä na používanie bezpečnostných pásov a detských autosedačiek. Zajtra sa začína týždeň písomných maturít. Prvou skúškou pre maturantov bude externý test so slohovou prácou zo slovenčiny. V stredu budú písať test a slohovú prácu z vybraného povinného cudzieho jazyka a vo štvrtok čaká maturantov, ktorí si vybrali matematiku, externý test tohto predmetu. Maturitný týždeň sa uzavrie v piatok testom a slohovou prácou z maďarského a ukrajinského jazyka pre žiakov škôl týchto národnostných menšín. Témy písomiek budú opäť vyžrebované a vyhlásené prostredníctvom živého vysielania v Slovenskom rozhlase, Rádio Slovensko a zverejnené na internetových stránkach Ministerstva školstva. Novým splnomocnencom primátora mesta Košice pre rozvoj cezhraničnej spolupráce Košice-Užhorod bol menovaný Eduard Buráš, bývalý poslanec mestského zastupiteľstva. Buráš chce oživiť spoluprácu s jedným z družobných miest Košíc, ktorým je Užhorod už 20 rokov. V súčasnosti pripravuje výjazdové zasadnutie oboch strán, kde by sa mala začať realizovať koncepcia spolupráce, ktorú Buráš mestu predložil.